No takže čau, ja vás vítam u môjho nového videa a po veľmi dlhej dobe sme tu znova o hry menom Fortnite. Je to už, ja neviem koľko, možno 2 roky, čo som s vami nenatáčal Fortnite. Je to už dlho. A tentokrát sme tu, dúfam, v lepšej kvalite. Máme tu kameru, máme tu nahrávanie obrazovky. Takže dúfam, že si toto video lepšie užijete. Samozrejme, toto video bude hlavne také úvodné. Hlavne sa budem v tomto videu s vami hlavne rozprávať a tak. A medzi tým budem rozprávať a medzi tým budem hrať. Samozrejme, veľa sa toho zmenilo. Trochu som sa zlepšil, akože vôbec netrénujem v kreatíve ani tak, netrénujem aim, ani stavanie, ani tak, proste ja len hrám. A je poznať, že sa od tej doby, čo som začínal Fortnite, som sa zmenil hraný. Ako vidíte, mám level 112 a väčšinou teraz som prešiel na Zero buildy. Ako sa pozriete, tak túto sezónu, ktorá trvá, čakajte, máme 8. septembra, sezóna začala 16. augusta, takže dajme tomu okolo 3 týždňov je táto sezóna a ja už som v buildoch stihol nahrať 107 hier a v Zero buildoch 89. Ako som teda hovoril, hrám Zero buildy. Dáme si, keď sa to podarí a bude tá hra dlhšia, tak bude stačiť jedna hra a medzi tým vám porozprávam proste, môj život. Takže zatiaľ, čo sa to bude načítavať, tak ako už uplynuli roky, ja som sa teda dostal na strednú. Je to už iné jak základná, samozrejme nové spomienky budú. Ale o tom vám nebudem hovoriť v tomto videu o strednej škole, len takto som vám to spomenul. Fakt teraz neviem, možno aj 2 roky je to od posledného videa, čo som nahrával Fortnite. Samozrejme, setup sa nezmenil, Xbox One, inak túto konzolu. Za 3 mesiace máme Vianoce, tak táto moja konzola bude mať, že 8 rokov. Chápete? 8. Dobre. Načítavame sa. Pozrite, čo som si kúpil. Ja som neodolal. Takže, samozrejme máme Chapter 5, sezónu 4. A obvykle ja väčšinou padám sem na ľavý roh hore, Rebels, Roost, lebo kto nevie, tak táto sezóna je proste Avengers, Doom, chápete? A v tejto lokácii sa nachádza, že môže sa nachádzať až 5 Avengers čestiek. A za druhé, kto nevie, čo sú Avengers čestky alebo Doom čestky, tak sú to proste také, jak Chapter 2, sezóny 4, Iron Man čestky, že vám z toho padne proste lepší loot, ako Legendary čestka, ale lepšia. Väčšinou vám z toho padne, nejak tu máte Galactusa, väčšinou vám z toho padne modrá až legendárna zbraň, potom Avengers abilitky, Big Shield a tak. Ale to z Avengers čestiek, z Doomových padajú, myslím, že 2 zbrané, Big Shield, ale z toho nepadajú Avengers abilitky. A ako pozerám, ja nedoletím na to miesto, lebo väčšinou padám sem za tú budovu. A tak trochu tam nedoletím. Nemyslíte si, že tu nikto nepadá. Niekedy mám šťastie. Vidím, že by trošku asi bude sekať internet, keď na to tak kúkam. No, dúfam, že ne. Väčšinou sem padá 0 až 4 hráči, dajme tomu. Väčšinou prvá Avengers čestka, kam padám ja, je väčšinou tuto. Ako vidíte, zobral som Combat AR-ko, pôjdete sem, tu by mala byť druhá, len samozrejme tiež nie je, tu by mala byť ďalšia česta, len samozrejme tiež nie je tu česta, tu by mala byť klasická. Dáme si Big Shield, dáme si minička, dáme si Big Shield. Jaj. Toto je moja hra. A niekoho tu máme. Navietime ho.
Ojoj, sú tu dvaja. Keď idem sem, tu by mala byť cesta. OK, to je druhý typek. Tak vyfajtovali sme lokáciu. Ako som hovoril, dáme si iba takto jednu hru, pri ktorej budem s vami proste rozprávať. Len ono je to tak obospravené na Xboxe, že ja môžem nahrávať iba 10 minút a potom musím zase spustiť nahrávanie znova. Už vidíte, nahrávam 7,5 minúty. Potom mi to ukáže, že mi to prestalo nahrávať, takže vám som asi niečo pustím medzi tým, čo to zapnem, to je pár sekúnd. Radšej toto. Takže Avengers ability 1 tu je proste jetpack. A druhá sú tu vornočnové rukavice. Takto proste a takto. Ale ja si už radšej teraz brávam nejaké AR-ko proste. To by mala byť cesta ešte. Túto lokáciu už proste dobre poznám, lebo už som sem chodil proste dosť veľakrát. Radšej už brávam Big Shield a ide sa do akcie. Kto by nevedel, tak s jetpackom sa viete tak dobre iba namiesto toho, aby si robili proste len toto, tak proste aha. Zletíte, idete rovno, dáte boost, pustíte, svádnete a znova. Chápete? Nemíňa vám to toľko paliva. A je to tu vylúčené. Takže už tu boli ľudia. Neviem, z nejakého záhadného dôvodu, vždy keď príjem sem, tak mi to na začiatku tak trošku vakne. Neviem prečo. Bude cesta. Tak proste tak, keď zomrem, tak končí videjko. Nechcem to robiť nejak extra dlhé, uvidíme, jak sa to podarí. Keď chcete nejaké informačné videjko o tejto sezóne, tak to ďalšie. A? Anonymous, takže to bol bot. Nemyslíte si, že keď je to bot, tak vás nemôže zabiť. To si samozrejme nemyslím, no jasné. Je len týka z mytikov. Vyskúšame. We will try this. OK. Vidím ho. A? Skončil mi herný klip tej najhoršej časti. Takže ja to idem rýchlo. Teraz sa mi to nehodí. OK. Spustilo sa nahrávanie a idem na tipka. Podívam sa nejaký obrázok, nejaké videjko, neviem, točacieho sa tulenia. Tu máte. Rýchlo sa vyhýlujeme, nemám vôbec 4 životy, nie, vôbec nemám 4 životy. Ticho buďte, vôbec ma skoro nezabijú. Mám sa to úplne pod kontrolou, chlapci. Ako som hovoril, informačné videjko si dáme na budúce. Takže nebudem vám tu zatiaľ veľa vecí vysvetľovať pre tých, čo až tak nehrajú veľmi Fortnite, chápete? Typek s mytikou zabitý. OK. Nemáme auto, to nevadí, mám stále jetpack. Ideme do trezoru. Will you try treasure? Dobre,
moja angličtina není najlepšia, ale není to tak, že by som nevedel anglicky. Ajaj. No takže ani už nemám úplne čo povedať zatiaľ na začiatok. Takže asi už budem len tak hrať. Máme 23 ľudí, no 22, keď nepočítam seba. Iba, že pozrite, jak tak zóna veľká ešte. Niekto tu chodí. Oskar, ahoj. Kamo, to bol Oskar. Som samozrejme veľmi rád, že môžem s vami takto znova natáčať Fortnite. Dlho som to nerobil a táto hra ma neprestane baviť zatiaľ. Zatiaľ neprestáva, dúfam, že ani neprestane. Keď si chcete poradiť, Hemropam shotgunu neberte. Ak neviete, čo je Hemropam shotguna, tak tu by vám mal niekde vyskočiť obrázok. Tak. Že len vyplníme zbraň. Ja počkaj, to nejde. Informačné videjko si dáme inokedy, ako som hovoril. Ako hovorí Alkan. Allwood. To je veľmi Allwood teda. Rozmýšľam, či zoberiem tie SMGčka. Čiže zoberiem radšej Shield, ale Shield ma veľakrát už sklamal, takže radšej ho tu nechám. Samozrejme dávajte si pozor, aj keď vychádzate z trezoru, lebo akože môže vás niekto prekvapiť. Už sa mi to veľakrát stalo. Je toho veľa, čo by som vám chcel povedať, ale ako som už hovoril, no niekedy, inokedy. Kto by ešte nevedel, tak v tejto sezóne je Doom ostrov, ktorý má, myslím, že len 5% šancu, teraz cez víkend to bolo 12%, ale myslím, že to dali znova na 5%, čo už je fakt málo. A kľudne vás možno na tom ostrove ešte niekto zabiť. Je to proste, že ako ste mali Thanosovú rukavicu v minulosti, neviem, chapter 1 alebo tak. Vidíte, tu máte tú Doomovú čestku. Tak to vyzerá. A vidíte, dve zbrane a väčšinou nejaké healy. Samozrejme, že musia nám nastrieľať. Nezaobíde sa to bez strieľania, áno, rozstrieľať a byť. Aha, je to týpek s mytikou. Ty. Za mnou je tiež ďalšie auto. Kamo, akože prosím, nestrieľate na mňa, len teraz nie. Kamo, vypožičam si tvoje auto. Díky, kamo, za auto. Tu je ďalšie auto. Dobre. Ignorujte moje životy. Sú úplne v pohode. Po mne idú že dve auta. Robíš si srandu. Po mne idú že dve auta. Ty, ampa, dobrá. Len tak, pozdravenie. Fortnite be like. Rýchlo, teraz mám čas. Zoberiem si tvoje SUVčko, čo je tu. Teraz mám čas. Máme 8 ľudí proti sebe. A z toho asi polovica je úplne že tryhard. No už tu fajtujú. Kámo, ja som úplne že krivý. No, kašľu na teba. Zoberiem si korunku. Za to sa ospravedlňujem, že vám tu budem musieť dávať takto pauzy niekedy, ale hovorím, za to sa vám ospravedlňujem. A stále tu letím Deadpool. Ahoj Deadpool. Boj. Auto.
Typek s mytikou. Môže mi padnúť? Padol. A som mŕtvý. Kamo, ja sa musím vyhýlovať. Tak, skúsil som sa na nahrávanie. Kamo, ja som mŕtvy. Ja som mŕtvy. Ja som mŕtvy. Kamo. Tryhardi. Kamo, ja som mŕtvy. To sú sami tryhardi, kamo. Nič. Nič. Ale okej. Som rád, že som si mohol znova po dlhšej dobe zahrať, takže dúfam, že sa vám video páčilo. Dávajte tam ten like, dávajte odber na môj kanál. Blížime sa k 1000 odberateľom, takže budem rád, ak môj kanál podporíte odberom. Takže zatiaľ u ďalšieho videa. Čau! No takže tu je Danostyle editujúci toto video. Chcem vám len povedať, že tie časti, kde ste mali toho točacieho sa tulenia, tak tie skúsim čo najviac nahradiť gameplayom, len teraz som to točil ešte prvýkrát a neviem to úplne prepínať to, že proste vypne sa nahrávanie obrazovky a musím to rýchlo zapnúť. To ešte nejak poriešim, takže verím v tom, že nechcem, aby ste tam mali strašne dlhé časti s tým tuleňom, aby ste videli môj gameplay, takže to je všetko, čo som vám chcel povedať, takže u ďalšieho videa, čau!